Ahojte priatelia! Dnes sa pozrieme na tému, o ktorej sa príliš nehovorí, na prácu moderátorov TikToku. To, čo uvidíte, nie je príjemné, ale je to realita, ktorú by mal poznať každý používateľ tejto platformy. Predstavte si, že sedíte 8 hodín denne pred obrazovkou a sledujete stovky videí. Nie sú to však tie zábavné tanečné choreografie alebo roztomilé zvieratká. Sú to videá, ktoré by nikto nikdy nemal vidieť. Moderátori TikToku sú v prvej línii boja proti nevhodnému obsahu. Každý deň musia robiť rýchle rozhodnutia, ktoré môžu zachrániť životy. Keď niekto spustí livestream s úmyslom ublížiť si, moderátori majú len niekoľko sekúnd na to, aby stream našli a zastavili. Možno si myslíte, že je to len práca. Ale predstavte si, že by ste museli sledovať desiatky prípadov kyberšikany, nenávistných prejavov či dokonca násilia. Denne, týždenne, mesačne. To zanecháva stopy na psychike každého človeka. Mnohí moderátori hovoria o nočných morách, úzkostiach a depresiách. Niektorí potrebujú pravidelné terapeutické sedenia, aby dokázali spracovať to, čo vidia. A napriek tomu pokračujú v práci, aby ochránili ostatných používateľov, najmä tých najmladších. Je dôležité si uvedomiť, že za každým odstráneným nevhodným obsahom stojí skutočný človek. Človek, ktorý to video musel vidieť, posúdiť a rozhodnúť o jeho odstránení. Človek, ktorý nesie túto ťarchu, aby ostatní mohli bezpečne používať platformu. Ak sa niekedy stretnete s nevhodným obsahom na TikToku, nahláste ho. Pomôžete tým nielen komunite, ale aj moderátorom. Čím rýchlejšie sa nevhodný obsah odstráni, tým menej ľudí ho uvidí. Pre tých, ktorí sa stretávajú s ťažkým obsahom online alebo potrebujú pomoc, existuje množstvo podporných liniek a organizácií. Nikdy nie ste sami. IPčko. SKA poskytuje bezplatnú online podporu 24/7 alebo môžete kontaktovať linku dôvery na čísle 116 111. Ak sa vám toto video páčilo a dozvedeli ste sa niečo nové, dajte mu palec hore a zdieľajte ho. Pomôžete tak šíriť povedomie o tejto dôležitej téme. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, aby ste nepremeškali ďalšie zaujímavé videá. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte priatelia! Dnes sa pozrieme na temnú stránku TikToku, o ktorej sa príliš nehovorí. Prácu moderátorov obsahu. To, čo títo ľudia každý deň vidia a riešia, by mnohých z nás pripravilo o pokojný spánok. Moderátori TikToku pracujú v prvej línii boja za bezpečný obsah. Každý deň kontrolujú tisíce videí a živých prenosov, aby ochránili používateľov pred nevhodným obsahom. Ich práca je extrémne náročná. Majú len sekundy na to, aby rozhodli, či video porušuje pravidlá platformy. Poďme sa pozrieť na niektoré prípady, ktoré ukazujú, prečo je ich práca taká dôležitá. V roku 2020 museli moderátori riešiť prípad, keď používateľ začal počas živého vysielania vykazovať znaky depresie. Vďaka ich rýchlemu zásahu sa podarilo kontaktovať záchranné zložky a predísť tragédii. Ďalším príkladom je séria nebezpečných výziev, ktoré sa na platforme šírili. Moderátori museli okamžite zasiahnuť a odstraňovať videá, ktoré by mohli inšpirovať mladých ľudí k riskantnému správaniu. Moderátori tiež denne bojujú s dezinformáciami a falošnými správami. Musia rýchlo identifikovať a odstrániť obsah, ktorý by mohol mať negatívny spoločenský dopad. Je dôležité si uvedomiť, že za bezpečnosťou TikToku stoja skutoční ľudia. Títo moderátori potrebujú pravidelné psychologické podporné služby, aby zvládli náročnosť svojej práce. Ak sa stretnete s nevhodným obsahom na TikToku, nezabudnite ho nahlásiť. Pomôžete tým nielen komunite, ale aj moderátorom v ich dôležitej práci. Pre tých, ktorí sa cítia ohrození alebo potrebujú pomoc, je k dispozícii linka dôvery 0800 800 566. Nikdy nie ste sami a vždy existuje niekto, kto vám môže pomôcť. TikTok môže byť skvelým miestom pre zábavu a kreativitu, ale len vďaka neúnavnej práci moderátorov. Majme na pamäti, že za každým odstráneným nevhodným obsahom stojí človek, ktorý sa snaží urobiť internet bezpečnejším miestom. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odoberať náš kanál. Spoločne môžeme prispieť k tomu, aby bol TikTok lepším miestom pre všetkých. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa v ďalšom videu.